Diablová skala je povesťou o postavení Ľubovnianskeho hradu, na pozadí ktorej sa odohráva príbeh veľkej lásky medzi dcérou bohatého pána Barbory a Krištofa Ľubovenského. Grof súhlasí s výdajom svojej dcéry iba pod jedinou podmienkou. Čo mám teda urobiť? Nuž, mladý pán Ľubovenský, moja dcéra je krásna a bohatá. Mohla by sa vydať ozaj za princa. Teda, ak ju skutočne chceš, musíš mať hrad, ako naozajstný princ. Ale to nie je všetko. Ten hrad postavíš do zajtra večera na kopci nad mestom. Postaviť hrad za jednu noc sa spočiatku zdalo byť pre Krištofa nereálne, no nakoniec predsa len našiel riešenie. Ľubovenskému dokáže pomôcť iba jediná osoba, mocná zlá čarodejnica Morena, ktorá takúto pomoc neposkytuje zadarmo. Tak či mi zaplatíš? Svojou dušou! Dušou! Dušou? No, to znie zaujímavo. Môj priateľ Lucifer by sa jej iste potešil. Dobre teda, ty mi dáš svoju dušu a čo chceš za to odo mňa? Ty mi za to postavíš hrad! Hrad! Nie si práve najskromnejší, Krištof. A to nie je všetko. Musí byť postavený do zajtra. Krištof však neskoro zistil, že bez duše sa žiť nedá, a tak sa rozhodol získať ju späť. Stará cigánka mu poradila ako. Tak preto zabúdam, ako krásne znie Barborkin hlas. Akú farbu majú jej oči. Zabudol som ľúbiť. Sabina, poraď mi, čo mám robiť? Ako mám získať späť svoju dušu? Toto nebude také jednoduché. Ak mladý pán dal svoju dušu peklu, teraz o pomoc musí prosiť tebo. A tak sa mladý pán Ľubovenský ocitol v nebi, kde o pomoc žiadal svätého Petra. Toho však neobmekčili ani Krištofove prosby, ani prosby nebeských anielov. Človek bez duše nedokáže milovať ani nenávidieť. Nedokáže sa radovať ani smúčiť. Je z neho iba polovica. No a tak som sa vybral tu hore, či by ste vy v nebi nemohli zariadiť, aby mi peklo tú dušu vrátilo. Uhádol si, nemohli. Čo sa dáva, to sa z pekla nevydáva. Taká je dohoda medzi nami a nimi. Svätý Peter, a naozaj mu nemôžeme nejako pomôcť? Nemôžeme. Svätý Peter, to je také romantické. Áno, ako z rozprávky. Svätý Peter, prosím. Nakoniec o vrátení Krištofovej duše rozhodol archaniel Michal. Hospodin rozhodol, že peklo musí dušu vrátiť. Máš, čo si chcel. Môžeš sa vrátiť domov. Ale odteraz si na dušu dávaj lepší pozor. Ďakujem. Svätý Peter, môžu ísť so mnou aj tieto duše? Ale pre mňa, za mňa nech si idú. Ale do večera nech ste všetci späť. Nakoniec to ale všetko dobre dopadlo a aj napriek opätovnej snahe čarodejnice Moreny vziať si späť Krištofovú dušu sa jej to nepodarilo. Tak už je rozprávka skoro celá, nech vyhrá láska, to nádej chcela. Táto rozprávka je rozprávkou práve preto, že na jej konci zlovinie to. Tak už je rozprávka skoro celá, nech vyhrá láska, to nádej chcela. Táto rozprávka je rozprávkou práve preto, že na jej konci zlovinie to. Tohto roku hrad Stará Ľubovňa oslavuje 700. výročie svojho založenia. K tomu sa viaže práve táto legenda o Diablovej skale. A preto nás vlastne spoločne napadlo, že bolo by zaujímavé, keby sme ju náhodou mohli oživiť. Takže tento nápad skutočne vlastne fungoval už celý rok a participovalo na ňom niekoľko ľudí. Dokázal by si aj ty pre lásku urobiť čokoľvek, tak ako to urobil pán Ľubovenský? Asi áno. Je to najcennejšie, čo človek v živote má, takže asi áno. Dokázal by si obetovať aj svoju dušu? Áno, keby som vedel, že na konci prídu tí dobrí, ktorí mi ho vrátia. Ale samozrejme áno. Bude vám smutno za týmto predstavením?
jasné, vždy nám je smutno za starou ľubovňou, cítime sa tu vynikajúco. Sú tu vynikajúci mladí ľudia, s Evkou Kolárovou si dobre rozumieme, máte dobrú čajovňu, takže je nám tu fajn, bude nám smutno. Moje veľké poďakovanie patrí Petrovi Karpinskému, Evke Kolárovej, Základnej umeleckej škole, Centrum voľného času, divadlu Jonáša Záborského v Prešove, ktoré nám prepožičalo kostýmy, Jankovi Sivulkovi, ktorý poskladal autentickú hudbu, Marcelke Petrilákovej, ktorá naspievala skladby iba pre toto predstavenie, čiže všetko bolo originálne a pôvodné. Ďakujem výtvarníkom, ktorí sa podielali na kulisách a vôbec celému tímu hradnému, ktorý technicky pomáhal a myslím si, že tí herci sa u nás cítili veľmi dobre a my sme sa snažili im výjsť v ústret.